O, tak čo sa týka oblečenia, tak kňaz, viete, vidíte, aj pán farár chodí bežne, keď ideme, tak ide oblečený normálne ako bežný človek, ale keď kňaz, tým, že je kňaz, tak aby aj ostatní vedeli, tak má nejaké oblečenie. Tak viete, že niekedy nosia košelu, hej, alebo to sa dostaneme k tomu. A vie niekto, ako sa volá toto biele, čo si dávame pod krk? Vie niekto, ako sa to volá? Vie niekto, ako sa to volá? Volá sa to, že kolárik. Volá sa to kolárik. A potom, ako si správne povedal, tak nosíme sutanu také dlhé čierne, hej, alebo to nazývame reverenda. A tá sa skladá tiež z viacerých častí. On škoda, že ju teraz nemám oblečenú. Stále v nej chodí a teraz práve ju nemám. Tá tiež sa skladá, viete, že kňaz vždycky má okolo krku také veľké biele. To sa volá, že kolár alebo rímsky kolár. Ten symbolizuje práve, že kňaz má sľub poslušnosti. Že má poslušnosť voči biskupovi, ktorý aj pri vysiacke skladá. To čierne, to dlhé, teda sa volá reverenda. Aké farby má kňaz reverendu? Aké farby by bola reverenda? Ale nie. Reverendu, len to dlhé. Aké farby to? Čierna. A čierna je práve symbolom chudoby. Že aj kňaz, hoci neskladáme ako reholníci sľub chudoby, ale tá reverenda zahaluje celé telo a práve aj ten kňaz ako keby sa zahalil do takej chudoby a zároveň čierna. Kedy si oblíkame čierne veci? Keď ideme na pohreb. A viete, čo to symbolizuje? Však už ste väčší, už ste malé. Áno, ale teda kňaz má čiernu reverendu preto, lebo pri tej vysviacke ako keby odumiera sebe, aby viac mohol cez neho pôsobiť. Kto? Pán Ježiš. Preto, lebo viete, že aj pri svätej omši kňaz predstavuje samotného pána Ježiša. A potom ešte býva prepasaný takým cingulom a to zás práve symbolizuje, to je taký opasok cez brucho, to symbolizuje práve čistotu. Čiže to je taký základ k takému dennodennému oblečeniu. A potom okrem toho býva oblečenie na svätú omšu. Kňaz, rovnako ako aj ministranti, asi to skôr poznáte od ministrantov, nosí, vie niekto, to skôr chlapci budú vedieť, ako sa toto biele volá? Košela. Áno, ministranská košela, ale teda odborne sa to volá superpelícia, alebo to nazývajú aj superka. A potom teda kňaz väčšinou používa takéto niečo biele dlhšie, hej, a to sa volá alba. A ja vám aj prezradím, prečo sa to volá alba. Pretože alba, po latinsky, pán farár veľmi dobre vie aj s pánom dekanom latinsky plynule, alba znamená po latinsky biela. A aké je to farby? Biela. Čiže alba vždycky musí byť biela, preto sa to aj volá biela. A ešte teda superpelícia sa volá superpelícia preto, lebo preklade od superpelícium znamená, že sa to dáva na kožu. No ale teda kňaz to nosí na reverende, ale že pod to sa nedáva ani ornát, ani alba, ale že ako keby pre kňaza tou kožou bola tá reverenda a preto superpelícium na super na vrchu na koži. Dobre. A potom na vlastne albu kňaz si tiež albu môže prepasať aj takýmto cingulom, hej, to je tiež taký opasok, aby mu tak priliehala. Není teraz čas, ja by som sa aj pred vami obliekal. Ja som mal aj tiež na škole takú. Celú hodinu sme si o tom rozprávali. A potom návrh si kňaz dáva ornát. No, som sa vás mal pýtať, či viete, ako sa to volá. Ornát a samozrejme ešte si na to dáva štolu. Zapamätajte si, že štola je základným znakom kňaza. Keby nič iné, že čo je najtypickejšie pre kňaza znakom je štola. Pretože štola je znak kňazskej moci. A možno, že ste niekedy videli, možno keby ste prišli aj tu k nám do katedrály, tak by ste videli, že niektorí, že uvidíte takého staršieho pána, že on tú štolu bude mať takto bokom. Nebude ju mať takto, ale takto bokom. A viete niečo, niekto, že čo to znamená? Prečo niekto nosí štolu takto krížom? To je ťažká otázka. Nie. Diakon. Určite ste už počuli o diakonoch. Kto je to vlastne diakon? Viete, že skôr ako sa kňaz stane kňazom, tak ešte to je ako keby taký predstupeň, že je vysvetený za diakona. Diakon môže krstiť, môže pochovávať, sobášiť, káže pri svätej omši a podobne. Ale teda ešte nie je kňaz, nemôže udeľovať rozhrešenie, nemôže sláviť svätú omšu. A diakon tiež už tým, že má ako keby tú časť tej kňazskej moci, tak tiež nosí štolu, ale nosí ju takto spustenú.
a kňaz teda nosí štolu takto spustenú okolo krku. A teda na štolu si kňaz potom dáva navrch ornát. A ornát práve je symbolom toho, je to taký odev, ktorý symbolizuje práve tiež tú kňazskú moc. A určite viete, niekto však, keď už ste hovorili o zelené a podobne, že máme rôzne farby. Aké poznáte ešte liturgické farby? Aj biela. Fialová. Biela, vidíte, fialová. Kedy sa používa fialová? Pri pohrebe. Fialová pri pohrebe. A ešte kedy sa používa fialová? V pôstnom období a ešte v jednom období? Rozmýšľajte. Ešte v advente. Vynikajúco. Biela sa kedy používa biela? Kto mi povie, kedy sa používa biela farba? Otec máme obdobie veľko. Veľkonočné. Alebo keď máme rôzne sviatky a slávnosti, tak sa používa buď biela, alebo zlata. Ešte aké máme liturgické farby? Červená. Červená. Kedy sa používa červená? Čím mi viete povedať, kedy červená sa používa? Na Turíce, čiže keď sú nejaké sviatky Ducha Svätého, alebo ešte kedy sa používa červená? Keď je mučeník, to znamená, že prelial krv pre pána Ježiša, tak sa používa červená. A ešte aké farby? Zelená sa kedy používa? To sa používa najviac, pretože je to v období cez rok. Keď nie je žiaden sviatok, ani žiadna slávnosť, tak používame zelenú. A videli ste ešte nejaké iné liturgické farby? Nie. Videli ste niekedy čiernu? Rúžová. A kedy sa používa rúžová? No, kedy sa používa rúžová? Dvakrát v roku. Dvakrát v roku. A ja vám prezradím. Je to tretia adventná nedeľa a štvrtá pôstná nedeľa. A ja vám prezradím aj prečo. Pretože aká farba sa používa v advente aj pôste? Aká? Fialová. A keďže tretia adventná a štvrtá pôstna nedeľa sú nedele radosti, tak ako keby sme do tej fialovej primiešali trošku bielu, lebo biela je farba radosti. A keď zmiešate fialovú s bielou, čo vznikne? Rúžová. Presne tak. Vynikajúco. A ja vám ešte ukážem nejakú špecialitu. Hej, neviem, to už sa dnes málo používa, ale napríklad možno ste už videli aj čierne. No, tu mám čierne. Tu? Aha, dobre, ďakujem. A vidíte, ukážem vám napríklad čierny ornát, vidíte, ornát, alebo ešte vám ukážem aj čierny pluviál na pohrebi, ja v takomto chodím pochovať, vidíte, tu je taký znak, práve čierny. Aj čierna sa používa, alebo červená, rôzne. No dobre, koľko máte času, aby som vedel, ako sa môžem môcť rozkecavať? Dobre, to boli oblečenia v rýchlosti. A teraz prejdeme k liturgickým predmetom. Čiže asi také najviditeľnejšie, najzákladnejšie je, ako sa volá toto? Kalich. Kalich, perfektne. Kalich. Čo sa v kalichu robí? Premenia. Sa čo? No. Víno na krv pána Ježiša. Perfektne. A možno ste si, tu sa mnohí sa aj boja spýtať, a mňa sa to potom mnohí až v dospelosti pýtali, že prečo kňaz tam si dá veľa vína a len trošku vody. Všimli ste si niekedy, že nedáva na rovnako to a to. Tak ja vám prezradím, totiž to zmiešanie vína a vody symbolizuje, víno symbolizuje božskú prirodzenosť pána Ježiša a tá voda ľudskú. A práve to zmiešanie symbolizuje práve tú božskú a ľudskú prirodzenosť pána Ježiša. A teda je to taký symbol. Na kalich sa vždycky dáva takéto biela látka. No ja neviem, vie niekto, kebyže tu je nejaký miništrant, že ako sa to volá? Pán učiteľ vie. Ja viem, že utierka, ale volá sa to purificatorium. Ale paradoxne v preklade je to utierka, prečo to, že purifikovať znamená čistiť alebo utierať v preklade z latinčiny, hej. Čiže tým kňaz, keď utiera kalich, hej, tak to, hej, čiže sa používa pri kalichu purificatorium, vynikajúco. Na to sa dáva pála. Viete, na čo slúži pála? To málo kto vie. Perfektne, vidím, že pán farár vás pekne naučil. Vynikajúco. A potom toto sa volá, vie niekto, ako sa volá tento kus látky? Utierka. No nie. Ale on sa dáva na kalich. Na kalich, ale dáva sa, vlastne keď máme oltár, dáva sa na oltár a nazývame ho korporál. A to znamená v preklade, že korpus je telo, že kedysi v minulosti, ešte pred druhým vatikánskym konciom vlastne sa hostia kladá priamo na korporál. Preto aj názov je korporál, pretože korpus znamená telo, vlastne, že sa telo pána Ježiša kladlo na korporál. Ale teda
teraz všetko, keď kňaz premieňa misku, všetko si pekne položí na korporál a vlastne to je ako keby taký vznešený trón pre pána Ježiša, keď pri svätej omši kňaz slávi svätú omšu. Dobre, čiže hovorím, to je všetko veľmi v rýchlosti. Čiže to je. O tom kalichu ste hovorili, že tá boskoľudská prírodzenosť nás ešte na dogmatike učili takú peknú myšlienku. Ide veľa vína, jedna kvapka vody. Že vlastne to víno symbolizuje, že čo všetko urobil Pán Ježiš za tú našu spásu. Že zomrel a tá kvapka vody symbolizuje nás. Že my ľudia sa musíme do toho vložiť. Prijať tú spásu tým, že odpovieme a že vlastne príjmeme tú veľkú milosť, čo naznačuje to víno, ktorá symbolizuje krv Pána Ježiša. Takže Pán Ježiš nás spasí, ale nie bez nás. Chce tú našu odpoveď. A to symbolizuje tá kvapka vody v tej krvi Kristovej. Výborne. Keď už sme hovorili aj o tom víne a vode, vie niekto, ako sa tieto hrnčeky nazývajú? Kališky, alebo niekto vie ešte na A. Aj na A. Andulky. Ja mám rád andulky, mal som, ale ampulky. Ampulky. Sú tu nejakí ministranti, chlapci, ministrujete či nemištrujete? Počujete, základná zásada, to by každý ministrant mal vedieť, že keď podávate kňazovi ampulku, tak vždycky uchom k nemu, hej? Lebo takto, ako si ju zoberie. Čiže ampulky. Vidíte, my máme takú fintu, ono tu na tých ampulkách je vybrúsené, že aqua ad vinum, ale teda tam, kde je červená šnúročka, tak to znamená, že je tam víno. Lebo niekedy, keď je to víno, sa používa biele víno, ťažko sa dá rozpoznať, tak vidíte, že kde je tá červená šnúročka, tak podľa toho viem, že to je víno. Dobre, počujete, je tu veľa špeciálit. Teraz, keď tu pán dekan není, tak vám poukazujem. Toto tiež nikde neuvidíte. My používame aj s pánom kaplánom, viete, že z tej ampulky sa len tá kvapka, ale my používame takúto lyžičku, vidíte, taká zaujímavosť, vidíte, no aj s vybrúseným krížikom, si naberiem a to akurát kvapka vody. Toto máte úplne také pikošky, hej. Dobre, napríklad, čo ešte? Dobre, kalich sme si prešli. Ale kalichové veľum to vám ani neukazovať. Dobre, miska, čiže klasická miska, vidíte, už je tu nachystané na svätú omšu. Hostie, veľká hostia, ktorú vlastne prijíma kňaz a potom malé hostie. Dobre, čo by som vám ešte vynikajúco? Kropáč. No, takto. Hostia je vlastne takto. Takto. Hostia je označenie vlastne pre, ako keby pre ten materiál. Sú to hostie. A keď to bude premenené, tak to už bude Eucharistia. To znamená, že už je to Kristovo telo. Dobre, každý vie, čo je toto? Kropáč, hej? Čiže kropáč. Kedy používa? Používa pán farár kropáč pri svätých omšiach? Hej? Áno, áno. Vlastne, a kto mi povie, ktorú sviatosť nám pokropenie pripomína? Ktorú sviatosť? Ale nie ktorú sviatosť. Máme 7 sviatostí. Krst, presne tak. Krst nám pripomína. Vynikajúco. Čo by som vám ešte? Toľko je toho veľa. Monštranciu máme tam teraz vyloženú. Dobre, olejky. Super. Sú tu 3. Jedna je, že inf, potom cat, ket, ale nebojte sa, nie je tam mačka rozmixovaná, hej, aby ste sa nebali. A potom, že chr. Hej. Takže ideme od kraja. Inf je značka pre oleum infirmorum, čo v preklade znamená olej chorých. Čiže kedy sa používa ten olej? Kto mi povie? Alebo keď kňaz vyslúhuje akú sviatosť? Sme si pre chvíľku hovorili o tých sviatostiach, čiže ktorá sviatosť to je? Sviatosť pomazania chorých. Čiže vtedy kňaz vlastne takým olejom vlastne pomaže na čele a na rukách. Počujete, ja viem, že vám to určite aj pán učiteľ vysvetlil, aj pán farár, ale si to dobre zapamätajte, lebo možno sa stretnete u svojich rodičov, možno starých rodičov s tým, že sa boja prijať sviatosť pomazania chorých. A sa pýtam, a prečo sa bojíte? Hej, babka sa stala, pán kaplan, ešte ma nepomazávajte, ešte nie. A že prečo? No lebo by som potom musela umrieť. Niekto si myslí, že je to posledné pomazanie, že pomážem a ten človek no už musí umrieť. Ale pomazávame, keď človeku sa zhorší zdravie. Stav, alebo ide na nejakú vážnu operáciu alebo podobne. Čiže zapamätajte si, že prijať pomazanie chorých neznamená, že už idem umrieť, ale že som chorý alebo podobne. Nikdy sa nebojte kľudne prísť za kňazom a povedať, že máte zhoršený zdravotný stav, idete na vážnu operáciu, že chcete prijať pomazanie chorých. Je to spojené práve aj so svätou spoveďou. Olej katechumenov, ten to asi
človek bežne nezažije. Ten sa používa bežne pre nás kňazov pri krste, pretože pri krste je najprv dieťa národí pomazané olejom katechumenov. Bolo by najdlhé vysvetľovanie, že kto je to katechumen a podobne, ale ja vám prezradím, že pri krste dostávame dve pomazania. To olejom katechumenov je pomazanie bojovníka. Viete prečo bojovníka? Ja vám poviem, ako to celé vzniklo. Ešte za starej Rímskej ríše, keď išli gladiátori bojovať do arény, tak sa celí pomazali takou mazľavinou, aby, keď bojujú, tak sa vyšmykli nepriateľovi z rúk. A práve to pomazanie bojovníka pri krste symbolizuje, že aj to dieťa má byť celý život bojovníkom proti komu? Či na to prídete? Zlu. Proti zlu, presne tak, proti diablovi. Pretože pri krste sa kňaz, alebo ten, kto bude krstiť, modlí modlitbu exorcizmu pri dieťate. A mnohokrát sa tí rodičia zláknú, čo idete z toho môjho dieťaťa vyháňať zlého ducha? Že nie, nebojte sa. To je exorcizmus preventívny, to znamená, že cirkev sa modlí, aby Pán Boh celý život to dieťa chránil od všetkých nástrah zlého a potom to dieťa príjme to pomazanie bojovníka, pomazanie olejom katechumenov. Tak už budete vedieť. No a potom ešte máme chryzmu. Chr preto, lebo latinsky sa povie chryzma. A chryzma, si predstavte, že už každý z vás bol určite chryzmou. Niektorí pri krste síce nepomazávajú olejom katechumenov, ale chryzmu určite bol každý z vás už pomazaný. Viete kedy? Ktorú sviatosť ste už určite všetci prijali? To som si istý. Krst. Krst. Asi ste tu všetci pokrstení. Takže krizmou je to dieťa, alebo keď aj dospelý, pomazaný na čele. A pamätá si niekto, čo som povedal? Aké je toto pomazanie? Pomazanie bojovníka. A toto sa nazýva, že pomazanie kňazské, pretože každý pri krste dostáva záväzok krstného kňazstva. A tiež sa niektorí zľaknú, a čo idete už môjho syna svetiť na kňaza pri krste? Hovorím, nie. Ale nie je úlohou iba nás kňazov, alebo reholných sestričiek, alebo pána biskupa svedčiť o viere, že za to, že som kňaz, tak teraz budem hovoriť o tom a budem svedčiť o viere. Ale je to úloha každého pokrsteného. A preto sme boli aj tou krizmou pomazaní, pretože sme prijali úlohu krstného kňazstva. A okrem krstu sa tá krizma používa ešte pri birmovke, a ešte aj pri kňazskej výsviacke. Vtedy my kňazi sme boli vlastne na dlaniach pomazaní takouto krizmou. Čiže vidíte, už máme aj olejky. Potom ešte pán kostolník tu nachystal kadidlo, kadidelnicu. Prečo sa používa kadidelnica pri svätej omši? Vie niekto? Len na to, aby ten zápach prerazila. Vie niekto? Čo symbolizuje ten dym? Ja vám poviem. To som ani ja dlho nevedel. Ten dym, ktorý stúpa, má symbolizovať modlitbu. A tak, ako ten dym stúpa hore k nebesiam, tak aj my, naša modlitba, má práve stúpať hore k nebesiam. Ale má to veľmi veľký aj taký historický vývin, že kedy sa ešte samozrejme pred vznikom kresťanstva sa kadidlo používalo a malo symbol práve taký kráľovský. A vlastne aj pánu Ježišovi jeden z dárov traja králi, aký doniesli? Aké dáry doniesli? Kadidlo. Keď som bol malý, tak som si myslel, že kadidlo je šerblík, nie však kadí do toho. Hej. Ale teda priniesli mu zlato, kadidlo a mirhu. Zlato ako kráľovi, kadidlo ako kňazovi a mirhu vlastne na pomazanie. Dobre, čiže aj kadidlo a do toho sa dávajú také uhlíky, ministranti určite vedia. A potom sa... No presne, aj tak sa to volá, presne lodička. Na výku a lodička, tam je takýto tymián, rôzne bývajú väčšie zrnka, menšie, rôzne možno aj vône a to sa sype práve na tie rozžeravené uhlíky a potom z toho ide tá vôňa. No dobre, to je taká nádobka vlastne, keď ide kňaz napríklad zaniesť, sme si hovorili o sviatosti pomazania chorých, a keď ide kňaz ku chorému, tak si zobere pána Ježiša, Eucharistiu, do takéto nádobky zlatej. Vlastne nazývame ju burza. A vlastne takéto nádobke prenáša pána Ježiša, keď ide ku chorému, pomodlí sa a potom vlastne odtiaľ berie. Čo by som vám ešte ukázal? Koľko je hodín? Knižky, je toho veľa. No, je toho veľa. Ampulky tu máme. Ešte možno nejaké ornáty, aby videli, že aké... Jaj, rôzne, no to zase špeciality. Mám zase vyťahnuť špeciality. Máme moje špeciality. Dobre, asi ste väčšinou zvyknutí na tie klasický strih ornatov.
Hej, vidíte, asi takýto aj pán farár určite takýto ornát nosí. Hej. Ale v minulosti, ale stále dodnes to nebolo zrušené, sa používali aj tzv. Húsličkové ornáty. Videl niekedy niekto už takýto ornát naživo? A na, niekedy ste ho videli vo filme? Áno. A žofiáky vyšívala. No, vidíte. Tak takýto. Nazývajú sa aj barokové alebo húsličkové ornáty. Čiže vidíte, takýto je červený. Alebo teda čierne som vám už ukazoval. Ale napríklad aj takýto pekný, vidíte, za spánka pán František tu má takýto pulúvia, pozrite to ako taký kráľovský, vidíte? Zlatá farba je farba oslavná, alebo teda aj kráľovská. No dobre, čiže tie oblečenia. No dobre. No my tri pána biskupa tu asi nemáme, že by sme vám ukázali. Hovorím, ja som tedy, keby som vedel, ja som mal tedy no aj 2 hodiny vyučovacie pre nie, len tie oblečenia. No. Dobre, no čiže vidíte, biele ornáty, rúžový, zapamätali ste si, kedy sa používa ten rúžový? 3. adventnú a 4. Vynikajúce, to sú hlavičky. Super. Dobre. Tak sa poďakujeme pánu kaplánovi. No je väčšie, to je. Za to, že vás prevedol cez ten liturgický život. A teda vám prajem ešte raz pekný deň a šťastnú cestu domov. Do tej tiež. Ďakujeme pekne. Tak ja rádu sa stalo a ako pán dekan povedal, kedykoľvek keď prídete do katedrály, tak už budete aj vedieť, že čo to tu je a podobne. Prídete kedykoľvek katedrálu navštíviť. Pán dekan to hovoril, neviem, či ste ho počúvali. Katedrála je matka všetkých chrámov diecézy. To znamená, ako keby ten váš kostol bol dcérou tohto nášho kostola, čiže ako keby ste išli navštíviť svoju matku. A mama sa neobchádza? A mama sa vždy navštíví. Dobre. Ďakujeme aj vášmu miestnemu pánu farárovi, že to tak pekne všetko. Máte veľmi dobrého pána farára. My vieme. To ani musíme nehovoriť. On bol skoro môj farár. Skoro, lebo ja som vlastne bol kapelnou oltárnosti, kde on bol predtým farárom a stále mi rozprával, ako bol to, aby si mal ľudia, že tak to majú teraz tie pečky. Ale futbalista. Áno. Dobrého pána učiteľa máte, ja vám zase prezradím, že ja ešte keď som študoval, tak som si u pána učiteľa vášho robil vlastne pedagogickú prácu. Tak vidíte, aké kapacity máte, ani neviete, aké veľké kapacity. Keďže teraz sviatosť oltára vyložená, tichočko si poklapneme a tým bočným vchodom, pán kapelný, pôjdeme von, že? Čiže pekný si iba najdostačí na to kolíko, napravme si tichočku. Sviatosť je voľná. Ajde sa pekne.